ale všetko je z Číny! Ďakujem vám veľa, Ovenice. Počúvajte, teraz sme hrali pár koncertov bez Bašky a my už s Valerom tak vlčieme, nám už jebe z toho. A včera sme hrali v Trenčine a bol tam týpek, čo robil nepleč na prvú kapelu a viete, čo sa stalo? No, čo sa stalo? Kokot Valer došiel, on ho chytil za gojer a vyboxoval z klubu, bol kokot. No, ale tým s nami chodila Baška, my sme mali 10 obložené chlebiky, pičoviny a sme sa smiali. A teraz by sme sa len handrkovali furt.